Osobne sa mimoriadne rada stretávam s ľuďmi, ktorí pochádzajú z Michaloviec a ich dobré meno šíria za hranicami nášho štátu. Aj nedávne stretnutie s Marekom Eštokom, ktorý si do rodného mesta odskočil z Paríža, bolo veľmi zaujímavým. Marek Eštok ukončil gymnázium Pavla Horova a vyštudoval Filozofickú fakultu v Bratislave. Od roku 1993 pracuje na Ministerstve zahraničných vecí ako kariérny diplomat. Počas 21 rokov pôsobil na zastupiteľskom úrade v Kyjeve, neskôr v Štrasburgu ako zástupca veľvyslanca pri Rade Európy, aj ako riaditeľ protokolu a poradca premiéra na úrade vlády. V súčasnosti je mimoriadnym a splnomocneným veľvyslancom Slovenskej republiky vo Francúzsku, Monackom knížatstve a Alžírsku. V minulých dňoch navštívil rodné Michalovce. To je to rodné mesto, mám tu príbuzných, mamu, brata, mám tu priateľov z gymnáziálnych štúdií. Samozrejme, myslím si, že veľmi dobre poznám aj pána primátora, s ktorým máme rôzne aj osobné, aj pracovné kontakty. Čiže naozaj, keď môžem ako Michalovčan, vždy sa snažím myslieť na Michalovce, na región a pomôcť mestu. Podarilo sa nám minulý rok aj vďaka záujmu z francúzskej strany aj sformalizovať takú družobnú spoluprácu medzi Košickým vyšším územným celkom, do ktorého patria Michalovce, a departamentom Loise, to je departament, ktorý je severne od Paríža. Bola podpísaná dohoda o družobnej spolupráci, uskutočnili sa už viaceré výmenné pobyty delegácií z oboch strán, máme prichystané aj, ideme aj ďalej, chystáme rôzne výstavy, dokonca hľadáme aj, je to na dobrej ceste, aby sa nadviazala spolupráca aj medzi strednými školami, výmena študentov, čiže je tam určite taká dobre nastúpená cesta, ale je aj z jednej aj z druhej strany veľký záujem o spoluprácu. Ďalšia z aktivít slovenského veľvyslanca sa pretavila do konkrétnej podoby len nedávno. Máme viaceré honorárne konzuláty vo Francúzsku, medzi inými máme aj honorárny konzulát v Lille, to je mesto na severe Francúzska. A spolu s našim honorárnym konzulom a s Rotary klubom sme robili také prezentačno-charitatívne podujatie, kde sme prezentovali slovenskú kultúru. Výťažok z toho podujatia sme potom zozbierali a venovali sme ho Michalovciam materskej škôlke. Naozaj sme pocítili jeho priazení tým, že naša materská škola Vajanského, kde sú handicapované deti, dostala finančný dar zo spomínaného podujatia, ktorý aj z jeho iniciatívy sa konal vo Francúzsku. No a pevne verím, že takéto vzťahy budú aj v budúcnosti, ja sa na ne úprimne teším.